Príjemný dobrý večer, príjemný dobrý večer Denisa, príjemný dobrý večer všetci láskaví rodičia, ktorí zaujímajú témy láskavého rodičovstva. Ďakujem, že ste sa k nám pripojili do tejto diskusie alebo do tohto rozhovoru, lebo väčšinou to býva taká milá kecačka. Ďakujeme na Dac Tesco, ďakujeme Coworking Cvernovka, že sa ako rodičia môžeme dovzdelávať. A už takto dopredu ďakujeme Denisa Zlevská, psychologička, že si sa dala nahovoriť na túto našu diskusiu. No, ja som veľmi rada, že môžem tu vlastne byť aj s tebou, aj so všetkými ostatnými. Trochu mám mierny stres v žalúdku, ale verím, že sa to nejako rozplynie. Vieš čo, ja som si konečne prvýkrát sadla za dnešný deň od 6. ráno. No, nekúpte. Takže ja som veľmi spokojná. Ja teraz sedím, ty budeš rozprávať. A ja sa na to veľmi teším, pretože máme tému, ktorú... ja som asi trošičku tak posunula, lebo je to, že ako rozprávať, aby nás deti počuli. Ani nie, že počúvali, ale že počuli. Tak o tomto sa budeme rozprávať, lebo ty máš vraj na to nejaké tipy, triky a heky. No to sa, alebo niečo vymyslím za tieto 2 hodinky, či hodinku a pol. Poprosím ťa. Ja by som ešte všetkým našim divákom rada povedala, že môžu sa aj pýtať. My posledných 15 minút toto stretnutie má, vidíš, že už sme jak na terapii. Toto stretnutie má hodinu a pol, takže v poslednej 3/4 hodiny alebo 20 minútach uvidíme, koľko budete posielať otázok. Sa môžete aj pýtať, a to takým spôsobom, že sa naťukáte na sly.do, čiže slidov, sly.do a tam je hashtag, ktorý máte zadať a ten hashtag je komunikácia. A keď si ho zadáte, tak tam môžete písať Denise otázky a samozrejme určite sa nikdy nepodarí odpovedať na všetky, ale vždy dávame aj nejaké dodatkové číslo, takže... A mňa ešte napadlo, že by mohli napísať aj nejaké tipy, triky, a ktoré napríklad nespomenieme my, že môžeme sa tak vzájomne nejak obohatiť. Môj tip, teda na to, aby ma deti dobre počuli, je, že zakričím už v istej chvíli. To zvykne fungovať. Býva to po 18:30, vtedy to tak pociťujem, že by som chcela kričať. No. Dobre, poďme takto z hurta. Ja si myslím, Denisa, že väčšina ľudí, ktorí nás dnes pozerajú, sú už vnímaví rodičia, ktorí čo to už vedia o tom, ako s deťmi správne komunikovať, pretože sa o tom rozpráva, chvála Bohu, stále častejšie. Ale napriek tomu mám na teba základnú otázku, ako teda na deti hovoriť, aby nás počuli. Pomoc! No, ja rozmýšľam nad tým, že ako sofistikovane nejako odpovedať, ale keď som sa nad tým zamýšľala, keď si mi poslala túto otázku, odrážku, alebo ak by som to povedala, tak som si vlastne uvedomila, že tie potreby naše dospelákov v tej komunikácii sú, vôbec nie sú o nič moc nejak odlišné od tých našich detí. Čiže každý z nás možno si môžeme urobiť aj takú reflexiu, že kedy sa ja cítim vlastne počutý. Hej, čo sa vlastne deje v tom dialogu a to sú presne tie isté veci, ktoré potrebujú tie naše deti. Čiže či už to, že niekto naozaj mlčí, keď sa rozprávame, alebo sa pozerá do očí, alebo sú to úplne také jednoduché veci. A čo je také pekné na komunikácii, že vlastne ona vychádza ináč zo slova také, že komunio, čo je vlastne spoločenstvo. A to je cieľ vlastne komunikácie, že vytvoriť medzi sebou spoločenstvo. Čiže takéto priblíženie, zblíženie sa, to je ten nástroj. A možno aj poznáte viacerý Bubera, to je taký filozof, a on vlastne posunul komunikáciu od takého toho, že vymeniame si nejaké informácie, k tomu, že vlastne komunikácia alebo dialóg je vyjadrenie vzťahu. Mm-hmm. Čiže to, ako vlastne na tie deti my rozprávame, tak to im zrkadlí, aký vzťah voči nim máme. Oh. Blbe, čo? 18:30? Neviem, dúfam, že tam je nejaký taký akože gap. Nie, to ja si iba robím srandu, lebo akože je pravda a ja si myslím, že mi to veľa rodičov dá za pravdu, že ako sa posúva čas, tak trošku nám opadáva schopnosť komunikovať vnímať. Tak, ako by som ja chcela, aby sa so mnou komunikovalo. Vieš, že no, je to občas náročné proste.
Ale ja si myslím zase, že to je úplne také normálne, veď aj tie naše deti, čím ide teda noc pokročila alebo večer pokročil, tak tiež sú proste vynervované, unavené alebo proste plné kaďakých podnetov a tiež inak komunikujú. Hej? Že ten stres je ako keby normálny. Otázne je, že ako my potrebujeme tú komunikáciu upraviť, aby sme ten stres zvládli s nimi. Hej? Čiže to je asi to dôležité. Áno, a Miška, ktorá teda organizuje organizuje vlastne tieto webináre, alebo ako to povedať, diskusie, napísala, že nielen aby nás počuli, ale aby jej odpovedali. No blbé je, že aj mlčanie, alebo to, že nám nedajú odpoveď, je odpoveď, hej? Áno, áno, to je hrozné, to je hrozné. Dobre, no. Dobre, čiže ty máš, ale my sme spolu priznáme sa telefonovali a ty si mi povedala niekoľko veľmi múdrých vecí a odvtedy nad tým rozmýšľam a ďakujem ti už za to vôbec, že si mi dala tieto podnety. Ono to vždy znie tak strašne jednoducho celé, že ako niečo robiť a potom, keď to máš robiť a teda uviezť do praxe, tak a tam už je trošku akože taký väčší problém. Ale môjim deťom napríklad často niekto hovorí, čo súvisí s tým slovom počúvať svojím spôsobom, že a poslúchajte maminku. A mne to hrozne lezie na nervy a ja som deti naučila, že na to odpovedajú, že poslúchať má pes. Že sa také drze, ale ja im vždy teda hovorím, že stačí, aby počúvali a ja mám pocit, že oni sú už, akože moje dcery, teda 8-ročné, rezistentné voči môjmu hlasu, že to je normálne, akože to ani nie, že jedným uchom druhým, to len tak tých obíde prosto. A teraz som rozmýšľala, že predtým ešte vlastne, než začnem rozprávať, že či existuje niečo, čo by som sa mala držať. Neviem, napadá mi, možno sa dať na ich úroveň výškovú si čupnúť, alebo vyslovene pozerajte sa mi do očí, alebo niečo, než začnem rozprávať, či ak ide teda o nejakú takú dôležitú, o predanie dôležitej informácie, je ešte niečo, čo by som predtým, než otvorím ústa, mala urobiť, aby to bol ten vzťah? Ja si myslím, že to také dôležité naozaj je to, že my často na tie deti rozprávame, že oni volá, čo robia pomedzi to. Hej, že ja neviem, hrajú sa, alebo neviem, čo možné, hej. Dobrá vec je vlastne to, aby sme s nimi rozprávali tak, že im poviem, že idem niečo povedať, hej. Že naozaj ako keby zastavím, pauznem to, áno, lebo často ako keby do toho skočíme a oni sú niekde úplne že mimo. A aj trikrát im to povieme, ale keďže sú mimo, tak jednoducho na to nejak nezareagujú, ale pokiaľ ich ako keby trošku niekedy stačí ich aj sa dotknúť, hej? Že to, že dotkneme sa tých našich detí, ako keby urobíme ten priestor, že aha, sme tu a dokážeme vlastne spoločne inak sa naladiť, alebo je to presne jak rádio, hej, že... Dobre, ale akože teraz nechcem, že nedá sa, lebo ja najviac na svete neznášam, nedá sa, ale to sa nedá celý deň, akože to nie, lebo robíš toľko činností, najmä keď máš viac kusov ľudí doma, že to sa nevždy máš prosto, vieš, tú možnosť. Čiže tam ešte musí existovať niečo iné, že aj v nejakom chaose, vieš, že prosto fakt, aby ťa počuli, že zastaň pred tou cestou. No, lenže vieš, čo robíme blbosť my ako rodičia, že my často napríklad ten krík, ktorý by sa vtedy, keď ide to auto, celkom zišiel, hej? Lebo to je alarm. Tak my ten krík vlastne používame aj v iných situáciách a tie deti sú potom rezistentné na ten krík. Hej. Čiže ja to hovorím, že si často ako keby vybúchame tie naše nástroje a tým, že proste volume je vždy strašne na vysoko, tak decka už ako nerozlišujú medzi tým, že dôležité a nedôležité. Proste blačíme. To by sme mali tak vydierať rodičov, že ak budete na svoje deti kričať, nezastanú potom pred cestou. To ti poviem. Dobre. Čiže normálne sa prihlásiť o slovo, ak chcem riešiť niečo dôležité, čo je nejaká téma, samozrejme, nebudem si pred nich kľakať a pozerať sa im do očí, keď chcem od nich, aby si umýli zuby, nebudem to robiť prosto asi každý krát, lebo prosto... Hej, ale tak rátajme s tým, že proste každý z nás, aj my dospeláci, niekedy máme viac chuť a niekedy nie. A tie naše deti nie sú možno úplne akože disponované na to, že vždy sa tak ako zaprieť a hneď ako urobiť veci na prvý šup, alebo hej. To je presne, že výchova dieťaťa není cvičenie domáceho zvieratka, hej.
Takže ale potom bolo oveľa rýchlejšie. To, no, hej, záleží, čo od toho z dlhodobého hľadiska očakávaš, hej. Či teda na písknem a proste funguje to, alebo je to viac o nejakej spolupráci, alebo o tom byti spolu, o tom, že teda sme každý iný, že každý máme, no zladiť proste všetky tie veci je naozaj náročné. Hej, to sú rôzne povahy, rôzne veci sme všetci zažili, hej, a naozaj mať takú aj tá predstava o tom, to je dobrá komunikácia, hej, že dajme si tú otázku, že ako si to predstavuje, dobrá komunikácia, že čo, že nás všetci poslúchajú, všetko ide ako, ako má byť, šup, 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 všetci si tie zuby umýjú, hej, dajú sa do pyžamka, lahnú si, ale to je akože, no to možno vo filmoch, tá 30 sekundový, vieš, taký ten kúsok filmu to tak funguje, ale realita je proste naozaj iná a tu treba aj tak prijať, že neočakávať od tých detí, že teraz úplne, že fakt budú fičať ako tí psíkovia, alebo tak, že to tak jednoducho nie je. Ale veľa ľudí si myslí, že to tak má byť, akurát tam je potom smola, že to má asi neúplne dobrý dopad na spoločnú budúcnosť a ako to je, čo je spoločenstvo? Áno, spoločenstvo, áno, to bytie spolu, hej, hej, hej. No tak jasné, že vieš, že keď na niekoho ideš tlakom, tak vyvoláš protitlak, hej, to je proste taký zákon, hej, že keď naozaj idem iba príkazom, tak napríklad tej puberte, hej, čo robia deti, je to, že príkaz je niečo, na čo sa jednoducho nereaguje. A kdežto, keď sme ako keby učíme tie deti naozaj také spolupráce alebo tomu, že sa jeden na druhého naozaj nejako nalaďujeme, že nám nie je jedno, ako sa kto cíti, alebo že teraz nepôjdem úplne tlakom, ty reveš a ja ti poviem, a teraz sa obleč, hej. Tak to jednoducho, to nie je ako keby to, čo asi chceme, to nie je to, čo vytvára to spoločenstvo. Čiže my by sme mali byť vlastne ako keby takí parťáci s tým, že akože áno, ja som, ty si to tak pekne nazvala, aj u nás školu tak nazývajú učiteľov, že sú sprievodcovia. To znamená, že parťáci sprievodcovia, to znamená nie človek, ktorý je ten, že povie sadni a abort, ale ten človek, ktorý sa s tým druhým malým človekom rozpráva, mne vždy napadá. Veď ani my to nemáme vlastne radi dospeláci, hej, keď nás niekto sekíruje. Všetci sú na to proste agresívni a my čakáme, že tie deti agresívne na to nebudú. Jasné, jasné. Vieš, čo je veľmi zvláštne, že napríklad tá staršia generácia, napríklad našich rodičov, alebo tak, neprevracaj na mňa oči, neprevracaj na mňa oči, Denisa. Tak oni majú také, že a že to načo takto s nimi rozprávať, akože my sme vám to normálne povedali a toto, ja to chápem, že to bola iná výchova, že vtedy si ešte nebola psychologička, takže si jej nemohla edukovať cez internet, ale že vlastne tam je úplne taká základná vec, čo si teraz aj načrtla, že ako by som chcela, aby na mňa niekto reagoval. Že to úplne, mne to strašne pomáha, že hlavne keď je to také, že to dieťa už fakt dreve a už mi to extra lezie na nervy, lebo už nemám prosto energiu, že najmenej by som chcela, aby mi niekto povedal, že neplač, lebo sakra, ja už keď pláčem, tak asi na to mám dôvod, a to som dospelý človek, čiže len taká pomôcka, že na čo sa s nimi toľko rozprávaš, no lebo nechcem robiť inému človeku to, čo nechcem, aby robil on mne. Môže byť toto také vlastne základné pravidlo? Ale určite áno, veď si to aj zoberme, že keď je človek v emóciách, aj my, dospeláci, keď sme v emóciách, jednoducho hlava je vypnutá. Čiže môže na mňa rozprávať, kto chce, čo chce a zdôvodňovať, že prečo to bude raz lepšie, alebo že to mám preto, lebo, alebo tisíc rád a všetko. Toto nič, nikto, jednoducho je to vypnuté. My keď dieťa je v tých emóciách, tak jediné, čo môžeme pre neho urobiť, je byť v tej emócii spolu s ním a pomôcť mu ju pomenovať, čo vlastne cíti. A aspoň mu ako keby načrtnúť, že asi z čoho to môže mať. Lebo deti vlastne si nevedia spájať tú, že čo sa stalo s tým, ako sa cítim. To ich potrebujeme naučiť, hej? Ten mozog to nevie. Počkaj, to znamená, že keď dieťa plače, lebo sestra mu niečo zobrala, dajme tomu, a už sa o to dlho hádali, tak to dieťa už keď plače dlhšie, ono už vlastne to nemá spojené s tým, že prečo sa to stalo, že sestra mu niečo zobrala? On nevie, to nejde o to, že niečo zobrala, ale o to, že cítiš sa. Ja neviem, že ťa niekto okašľal, hej? Alebo cítiš sa, ja neviem, že, jak sa to povie, no, túžila si po niečom, túžila si po niečom a nemáš to, hej? Že tie hĺbšie veci, ktoré sú v nás, ktoré prežívame, tam ani sa v zásade ako keby nám nejde úplne o tú loptičku, alebo ja neviem o čo, hej? Ale o to, že
nebola som počutá, nebola som, nie je to tak, ako som ja to potrebovala, hej? Neviem sa dohodnúť, hej? A to sú také dôležité veci, že preto to... Keď my to pomôžeme dieťaťu vlastne pomenovať, tak to je vlastne cesta k tomu, aby toto dieťa vlastne pochopilo a na budúce to vedelo použiť. Áno, a okrem toho ty urobíš vlastne to, že z tých emócií ho stiahneš do toho, aby dokázalo vlastne uvažovať. Mm-hmm. Do rácia, hej? Lebo my od detí strašne veľa vyžadujeme, hej, tak zoberme. My očakávame, že keď reve, tak sa ukludní a potom to spraví inak, hej. Alebo čokoľvek, alebo hádže sa o zem a teraz my očakávame, že ho to prestane baviť a potom, ja neviem, uprace uvedomilo svoje hračky. Ale to nejak nefunguje to, že? Takže to, čo je dôležité, naozaj začať deti a úplne od mala malinkata, vlastne orientovať v tom, čo cítia. Hej, už keď sú tie vzdory, alebo ešte predtým, hej, keď majú 1,5, 2, hej, už začať im akoby pomávať, že čo sa teraz deje v tom priestore a čo oni cítia. Hej. A aby oni sa začali v tom cítiť doma a potom, keď vedia byť akoby v tom ráciu, tak vtedy s nimi môžeš niečo riešiť. Vôbec akože nemá zmysel. Hej. Čiže aj sa zbytočne my ako rodičia nejak tak ako strašne snažíme, keď sú deti v emóciách o nejaké mudré riešenia. To jediné mudré riešenie je proste sadnúť k tomu dieťaťu na zem a čakať. A proste pomôcť mu naozaj sa ukludniť, ale vôbec nemá zmysel nič akože do neho hustiť. Toto by malo byť, potom by mala byť špeciálna diskusia o tom, že ako mám seba upokojiť v takej situácii na to, aby som dokázala vedľa toho dieťaťa iba tak sedieť. No, ale tam už ako keby ty si odohrávaš iný vlastný príbeh. Príbeh o tom, že ty máš nejaké potreby, ktoré asi vtedy nie sú naplnené, pretože on ťa zdržuje, alebo ja neviem, pretože je to už 55. krát a ty už do tebe dochádza trpezlivosť. Ale je to úplne v poriadku deťom tak povedať, že vieš, ja som ale potrebovala teraz ísť. A tým vlastne nepomáham ani tak tomu dieťaťu ako sebe. Hej, tým, že to verbalizujem, keď tam sedím a hovorím... To je istý trik vlastne. Áno, presne. Tým, že si to verbalizujem, tak ja seba ukludním. Hej. Mm-hmm. Lebo vlastne v tom momente my nemáme, tam nemôžem to dieťa nechať a ja si odísť preč, hej, alebo neviem, hej, nechám ho v obchode, ako ja si idem platiť. Proste nejde to. Jediné, čo môžeme naozaj byť tam a naozaj si tak ako keby vnútorne si to ako riešiť aj seba, svoje vlastné emócie, ale nie tlakom, lebo opäť tlak vyvoláva proti tlak, takže... Mm-hmm. Čiže môžem napríklad aj povedať, že počúvaj, že ja už teraz fakt nevládzem, že strašne už aj ja som unavená z toho celého a idem na... Neunavená, ty si nahnevaná. Unavená není emócia. Ja sa cítim takto. Aha. Som teraz zarazená, som nahnevaná, že tu teraz musíme sedieť. Uh-huh. Áno, čiže môžem normálne toto povedať. Jasné. A povedať, že a musím na chvíľu odísť, pretože nechcem vybuchnúť a naozaj potrebujem si vodu. Áno, samozrejme. My sa vrátim. My, deti sa učia nápodobu, to znamená, že my keď im toto ukazujeme, že takto sa zvládajú náročné emócie, oni to začnú robiť rovnako. Mm-hmm. Takže keď im ukazujem to zle, tak to sa tiež naučia robiť vlastne. No ja som sa včera stretla s takou vetou, čo ma úplne že dostala do kolien. A ja vám ju dať, prečítam, to je taká veľmi pekná veta, že netrápte sa tým, že vás deti nepočúvajú. Trápiť by vás malo to, že vás stále pozorujú. Ups. Pekné, že? Akože fú, no ja som ostala, že jejda. Ja som si aj urobila takú reflexiu, že čo náš Jurko teda odo mňa odpozoruje. No. No, akože moje deti už videli teda všeličo. Ale zase je dobrá vec, ktorú som sa už naučila, že ak sa teda stane aj prúser, čo sa teda stane, lebo tiež som len človek, ktorý okrem emócie je aj unavený často, tak proste potom akože aj spätne sa to dá vyriešiť, že keď už zahučím a už proste mi rupnú nervy, čo ja neviem, akože nepoznám rodiča, ktorému by sa to nikdy nestalo, fakt jasne. Nie. Uh-huh. Že dôležité je potom ten dialog aj potom, lebo to ešte stále je komunikácia. To znamená, uh-huh. Prepáč, veľmi sa ti ospravedlňujem. Nemala som tak asi vybuchnúť. Ináč to je vyskúmané. Normálne psychológovia to vyskúmali, že keď v rodine funguje odpustenie, mm-hmm. alebo ospravedlnenie,
tak deťom, pre deti nie sú ako keby devastačné tie napríklad hádky alebo také tie extrémne situácie a podobne, hej, že my sa im vôbec nemusíme ináč vyhýbať. Podstatné je ich... Chcela som sa opýtať, no? Že vlastne veď to nie je nič tajné. Nie, to sa normálne, že deje. Hej. Že to také, že schovávame vlastné emócie, to jedine deti učíme to, že nič nie je, ako keby v našej rodine sa nič nedeje, je to neakceptovateľné, ak sa hneváš, ak si, ja neviem, smutný, ak si neviem aký, a tým pádom deti sa od toho tiež odpoja. Ale čiže je úplne normálne a je žiaduce, aby sme prežívali celé spektrum emócií, ktoré proste zažívame, ale vedeli to potom ošetriť. Čiže problém nie je v tom, že vznikne emócia, ale ako sa k nej vlastne postavíme. Dobre, tak toto je akože výborný návod. Keby som to teda mala zhrnúť, tak je to, že dieťa je naštvané alebo plače, ja sa mu snažím pomôcť pomenovať, čo sa mu stalo a prečo sa tak cíti. Uh-huh. Ak to neriešiť to v tej danej situácii, počkať, kým sa upokojí, prípadne ho objať, ak mňa ide porantať, tak ja sa vypýtam, že na chvíľu idem na vzdušik pekne. Alebo nemusíš ísť na vzduch, iba si k nemu sadneš a povieš, fú, ja som sa teraz riadne naštvala tiež. No dobre, ale to dieťa stále plače, takže ja na chvíľku predsa mám. Tak, nebude ťa počúvať ináč to dieťa. To si hovoríš sama pre seba. Vtedy riešiš seba. Dobre, čiže toto je akože dve tyčinky v jednom obale, hej. Akože aj sebe, perfektné. Potom vlastne, keď sa dieťa upokojí, alebo keď mi rupnú nervy, potom si to s ním dovysvetlím. Skrátka čakám, kým ma dieťa začne počúvať a vtedy začnem znova pekne, nie že nerejú, ale počúvam ťa, povedz mi, prosím ťa. Počujem, že pláčeš, tuším sa niečo stalo. Asi niečo, na čom ti veľmi záležalo, nejak sa niečo asi nepodarilo. A to dieťa väčšinou smokne a povie, áno, hej. A už ste tam, už ste jednoducho tam. Už sa dokážete vlastne o tom rozprávať. Hej? Mm-hmm. A niekedy stačí povedať tú vetu trikrát. Počujem, že pláčeš, to musí byť taký veľký smutok. Hej? Že nič iné nepotrebujeme toto urobiť. Vlastne, toto je vlastne všetko to, čo sa ako dospelá učím na terapiách, na ktoré chodím. Lebo ako dospelá, lebo vlastne je to, tým, čím chcem povedať, že keď sa to naučíme, to, čo hovoríš ty ako rodičia, tak to môžeme aplikovať aj na seba a myslím si, že to každému človeku dosť výrazne zmení život, keď bude k sebe súcitný. Súcitný. Čiže ono je to vlastne akože tak, je to také zaciklené, že vlastne pokiaľ ja sa k sebe neviem správať pekne, tak sa ani nebudem vedieť tak správať k tomu dieťaťu a zároveň ak sa to naučím kvôli tomu dieťaťu, tak sa to naučím aj pre seba? Určite áno, lebo to je také veľmi pekné, že vlastne deti sa učia, kto oni sú, cez to, ako s nimi rozprávame, čo o sebe počujú, čo aké dialógy sú vlastne okolo nich. Hej? Mm-hmm. Čiže toto je také veľmi zaujímavé, hej? Že deti vlastne ako keby ja viem, kto som, len vďaka tomu, že ty si tu. Lebo no, ty mi hovoríš. Daj príklad konkrétne. Dieťa, ako keby predstav si, že ten nepopísaný papier nevie, kto je, hej? Ale ty mu hovoríš, že ty si ale šikovný. Alebo hovoríš mu, fú, ty krásne, ale kreslíš. Alebo ja neviem, hovoríš mu, že... Na chvíli, to by veľmi pomohlo. Napríklad, hej, že toto je to, čo to dieťa počuje a tým sa stáva. To je ako keby odkaz pre neho. Aha, toto som ja. Mm-hmm. Mm-hmm. A my často vlastne, keď nemáme upratané tie vnútorné dialógy v nás, tak mm-hmm. vonku púšťame rôzne podivuhodnosti. No tak to je jedno, to je presne, že ja napríklad pečiete, hej, a teraz sa vám rozleje všade mlieko, alebo dieťa to rozlialo, hej, máte nervy, lebo to tečie po celej linke, všetky tie zásuvky sú už plné tých kvapiek, viete, že to bude to smrdeť, hej, už to presne viete predstaviť, že čo sa vlastne stane a poviete si, ja som ale nešika, hej, ja mm-hmm. som proste debil, mala som to nejako inak urobiť, alebo čo, a dieťa to počuje. Počuje vlastne, že keď sa niečo blbe stane, tak je dôležité povedať si, ja som debil. Mm-hmm. Alebo som nešika. Takže vlastne musíme sa k sebe slušne správať sa k sebe, lebo inak dogabeme svoje deti. Ona bude starať na staré kolena. No to neviem. No, užitočnejšie podľa mňa povedať si takéto, že fúha, ty kokso, tak teraz mám dobré nervy, lebo proste mi to všade tečie to mlieko, ale povieš si, no dobre, tak to teraz musím teda upratať, no. Hej.
Jasné, inak toto som počula, to je možno akože len taká zaujímavá vsúka v rámci poruch príjmu potravy a týchto všetkých diagnóz, že vlastne ako často deti alebo dievčatá počujú od svojej mamy, že fuj, ale som tučná, dnes hrozne vyzerám, a že vlastne vôbec tá mama nedáva najavo nejakú svoju sebalásku a sebaúctu. A že toto je presne to, prečo sa tie deti potom začnú prosto obzerať a tak ďalej, že už to potom ide. Áno, my tým deťom ukazujeme, čo je vlastne vo svete dôležité, aké sú hodnoty, čo je vlastne, lebo my deťom vytvárame to spoločenstvo, hej, to je presne, zoberte si, že spoločenstvo to nie je, že ťuťu muťu iba, ale to má nejaké hodnoty, pravidlá, pohľad na život, na chyby, na zlyhania, pohľad na to, aké máme ciele, alebo aké máme vzťahy s niekým, ako sa u nás oslavuje, že to je všetko, všetko toto je vlastne, a deti nevedia, ako je to v Amerike, alebo neviem, alebo u susedov, oni ten svet rovná sa, je to, čo máme medzi sebou, to je svet. Je to podľa mňa veľmi fér, ako my to napríklad máme tak s mužom a ja som to dlho akože aj riešila, že keď máme chuť sa pohádať, tak väčšinou samozrejme nevieme ubrzdiť. Akože nestáva sa to často, ale že deti sú svedkom tej hádky. A zistila som, že to má dva obrovské benefity. Ten prvý je, že deti vedia, ako sa my cítime, keď oni sa stále hádajú, čo na nich, akože používam, že mi je proste diskomfortne v tej situácii, cítim možno úzkosť. Takže toto im tak rada akože pripomínam. A druhá vec je, že keď sa to teda náhodou stane, tak sa snažíme sa o tom porozprávať normálne kolektívne, že čo je podľa mňa hrozný benefit, že vlastne až si niekedy hovorím, že dobre, že sme sa pochytili, lebo teraz vidia, že je to v poriadku. Pretože neexistuje, aby deti potom žili v reálnom svete bez hádok a bez konfliktov. To sa predsa nedá. To je to dôležité, že vlastne niečo sa pohádať, lebo mnohí to majú tak, že pohádame sa, všetko dáme pod koberec. Hej? Ako keby nič. Ráno staneme, tralala, život ide ďalej. Hej? Ale ak sú svedkom celého toho procesu, a to je aj vyskúmané tak, hej? Že ak deti vidia, že sa ľudia dokážu zmieriť, pre nich ten stres z hádky je oveľa, oveľa nižší, než keď vidia, že je to pod kobercom, hej, lebo to niekde proste visí. Ostalo to neukončené, to znamená, že to nebezpečie, ktoré zažili, není ukončené bezpečím, v ktorom sa potrebujú vyvíjať, hej. Čiže ak my to opäť upraceme, hej, tak oni dokážu kľudne fungovať ďalej a učia sa tým vzorcom správania, hej, že není problém pohádať sa, ale takto sa to robí, aby sa to urovnalo, hej, aby sme si boli opäť blízki. Teraz ale nehovoríme o žiadnom domácom násilí, kedy muž zbije niekto. Radšej už nehovor viac. Hovorím o takých bežných škriepkách počas. Áno, ale zase opäť kultúra hádania je veľmi dôležitá, že keď aj sa tí partneri proste vadia, tak je fajn nepoužívať tie podpásovky, hej, takéto kritika, alebo to, že ja neviem, nadávky, alebo naozaj také veľmi nepríjemné veci, ktoré už idú za hranice, hej, nejakej takej normálnej hádky, čo to nazvať, neviem, či existuje normálna, nenormálna hádka, ale tam tie nástroje, proste, že nemôže to byť vyslovene taká hádka, že tam lietajú proste taniere, hej, a potom si to teda pozametáme. Hej. A tam naozaj, že deti sa aj učia hádať. Hej. Čiže najprv my dospelí potrebujeme trošku vedieť nejakých pár krokov, že ako na to. Hej. A to je to, že do hádky potrebujem vstúpiť trošku s takým tým nielen s emóciami, ale aj s tým, že čo sa mi vlastne udialo. Hej. Že nie, že ja neviem, nekúpil si chleba, hej, ale je to skôr o tom, že zabudol si na mňa. Hej. Alebo potrebovala som pomoc. Že vedieť si to ako keby v hlave preložiť, o akú potrebu ide a tu vedieť komunikovať, to je obrovská zručnosť. Lebo sa tým pádom nehádame o tom povrchnom, o tom niečo, o čom vlastne nejde. Dve veci zase mi napadajú. Prvá vec je, že je super mať deti, lebo ti to absolútne môže skvalitniť život, lebo sa vďaka nim vlastne naučíš brutálne perfektné veci, aj pre partnerský život. A druhá vec je, to milujem to slovo, to si ma tiež včera naučila, úplne si na tom fičím, a to je slovo zručnosť. Pretože keď sa o tomto všetkom rozprávame, znie to free, cool a in. Akurát teda, keď príde na lamanie chleba, tak akože, ja si to presne pamätám, že som mala tento aha efekt, že áno, že takto to musím robiť a pomenúvať. A nepovedať, nerev furt, ale povedať, že vidím, že si dlho smutný a že máš teraz možno náročnejšie obdobie, som, že ty kokos, super, však to je strašne jednoduché.
Drb o 2 dní, samozrejme, už som nevedela, lebo už akože to prvotné nadšenie, dopamín mi klesol. Hej. A dostala som sa do krutej reality, že som vlastne strašne zlíhala ako rodička, lebo akože na Qonu som sa to všetko učila, keď to vlastne vôbec neviem používať. A ty si včera povedala slovo zručnosť a to je strašne krásne, láskavé slovo, v ktorom vidím úžasnú perspektívu a svetlo na konci tunela. Zručnosť. To znamená, že to nie je tak, že dnes som sa to od túto Denisy dozvedela a od zajtra zmeníme náš život kompletne. Nie, ono je to celé naozaj o učení o tom, že zbytočne aj na seba alebo aj na tie deti dávať také ciele, ktoré sa nezrealizujú. To je úplne, že to je iba záťaž. To presne je to také, že prvotné nadšenie a potom pri 2-3 zlyhaniach si povedia, tak je to blbosť, nefunguje to a tak ďalej, hej, že ako keby upustíme od toho preč. Ale ak si dáme maličké veci pred sebou a vidíme ten progres, že dobre, z 10 situácií sa mi podarila jedna. Výborne, pecka. A ja sa sústredím na to, vďaka čomu sa mi to podarilo. A ak takto k sebe pristupujem, začnem to dávať vlastne aj tým deťom. Čiže my totiž to sa často fokusujeme hrozne na problém. A komunikácia je o jazyku. Hej? Je no, to dobre, počkaj, daj mi to na nejakom, prosím ťa, príklade. To je jednoduché. Proste niečo sa ti nepodarí. Hej? Ja neviem, dospelákom, čo sa nepodarí. Nepodarí sa ti niečo upiecť. Hej? Tak povieš, v živote nejdem piecť, alebo ja sa na to môžem vyprdnúť a vyhodíš to preč a dovidenia, pol roka nevidím nič. Ale môžem si povedať, že proste OK, toto sa mi z toho koláča podarilo. Ja viem, že možno je to divné, ale to, čo je kľúčové, je naozaj sústrediť sa na to, čo ide, kde je zlepšenie, kde jednoducho, a to nielen pri deťoch, hej, že oni sa učia bicyklovať a prejde meter, 2 metre, 3 metre, 4 metre, 5 metrov a všetci sme z toho na blato, ale aj k sebe. A to je to kľúčové, lebo tá láskavosť voči sebe, ja mám láskavé rodičovstvo, tu máme, nie? Tak tá láska k sebe je naozaj to není o tom, že ja sa teraz mojkám, že ja sa ľúbim a neviem čo. Láska k sebe sa prejavuje presne v kritických situáciách. Keď ja si nepoviem, že môžem sa na to vyprdnúť, alebo ja som taký debil, alebo neviem čo, ale ja vtedy si proste viem dať sama sebe tú oporu. A vtedy to dokážem dať aj ďalej iným. Čiže to je to také veľmi kľúčové, že ten jazyk, ktorý je o riešeniach, o tom, že čo by som chcela, kam sa chcem dostať, a teraz nemyslím tak koučovať, hej, ale vyslovene v takých tých bežných veciach, že si poviem tri veci, ja to robím tak, každý večer si poviem 3 veci, ktoré sa mi podarili. A väčšina ľudí zaspáva s tým, čo nestihli, alebo čo sa pokašľalo. A šrotujú to v hlave, hej, že jej danečku, že... Ešte tým, a zajtra čo bude zle. No, presne, jak to bude ešte zle. Napadá mi s tým koláčom možno na úvod taký ľahší trik, že povedať si, že aha, preto to sa mi to nepodarilo, lebo som tam toto urobila zle. Na budúce to skúsim inak. A bude to lepšie, vieš? Lebo to presne chceme od tých detí, nie? Presne chceme, že keď sa im nepodarí úloha z matiky, tak nechceme, aby matiku vyhodili vonokrom a povedali, že z nich už nič nebude. Ale my chceme presne, aby si povedali, aha, z 10 príkladov som spravil jeden, yes, ako sa mi podarilo, že tento jeden som práve akože vyriešila. Mm-hmm. Že toto je to sú tie drobné veci, lebo my to máme, ten psychoterapeutický smer, ktorý ja robím, tak on veľa pracuje s výnimkou, hej? Že problém sa nedieje stále. My často sa betonujeme si v hlave to, že všetko je na prd, hej? Alebo keď sú také tie obdobia, alebo dni na prd a tak všetko v nich vidíme, že čierne. Ale to, čo je dôležité, je presne pozerať sa na tie výnimky, že nie, že deti nikdy neupracujú. To je blbosť, to je blbosť. Alebo vždy je tu, keď prídem, ja neviem, po jedle, bordel všade po stole a pod stolom. Neverím, že to tak je. Neverím, že každý deň je rovnaký bordel. Nie, niekedy je väčší. Ale rozumieš, kam idem? Kam idem, že naozaj, a to je, vieš, čo je vtipné, že deti vlastne opakujú tie pozitívne veci, ako keby, keď majú ten pozitívny zážitok, tak majú tendenciu to zopakovať. Mm-hmm. Ak majú to, že proste zase je tu svinčík, tak sa na to vykašľú. Mm-hmm. Ale to je presne to, že to, čo si hovorila o tom sprievodcovaní, že výchova není vlastne o tom, že pískne ma to dieťa, proste príde, alebo to, že tlačím ho, hej, aby som ho niekam dostala tam, kde ja chcem, aby bolo. Ale je to o tom,
vlastne my ideme ako keby, ja to hovorím, že len krok za dieťaťom a my ho nasledujeme. Nemôžeme ho ani predbehnúť veľmi, lebo nestíha za nami. A nemá ani zmysel akože ísť za ním. Ale keď ideš popri ňom, tak ono dokáže vlastne, okay, musíš vycítiť to tempo, hej, ktorým ono ide. A vtedy dokáže robiť pokroky a ty dokážeš vidieť tie malé kroky, ktoré spravilo dobre. Čiže preto napríklad veľakrát ten náš ako tlak na deti je často o tom, že my sme na nich strašne, máme hrozne veľké nároky na nich. Už malo byť voláde inde to dieťa, hej? Už malo toto vedieť, už takto to nemalo byť u nás. Lenže je. Pomôžu nám tie myšlienky? Nepomôžu vlastne. No hej, a strašne to znie, že berieš nejaký dobrý matroš, vieš, proste to dieťa o tom rozprávaš. Ako znie... Nebože, ja to skúšam na našom Jurovi a funguje to. Musíš stále podľa mňa pripomínať, musíš to robiť, ty nemôžem to robiť ja, lebo ty si tu akože ten mentor, vieš, tá autorita, ale že hovoriť o tej zručnosti. Áno, je to cesta, jasnačka, že to je cesta. Dobre, tak koľko, pol roka, rok, 10 rokov? Nie, to je lifestyle, proste to nemôžeš, to nemá konca, hej? Ešte, ale podľa mňa, keď je človek zúfalý a niekto mu povie, že musíš sa inak nastaviť, musíš myslieť pozitívne, to je vec, za ktorú... Nie, prosím vás, nemyslíte pozitívne. Nie, nemyslíte pozitívne, len sa pozerajte, že sa pekné veci dejú. Ja to... Reálne pekné veci, hej? Reálne pokroky. Oni sa dejú. Hej. Nie, že teraz si to je ako, že presne dám si matroš a mám tu halucinácie, že ono určite sa všetko zmenilo. Nie. Ale ten fokus na to, že čo si je lepšie, je oveľa ako keby zdraviu alebo psychike, duševnému zdraviu, oveľa úspešne, akože príjemnejšie je to, než proste ísť si v tom, že už to malo byť inak. Komu to pomôže? Ani mne dokonca to nepomôže. Prečo sme tak nastavení? Sme takí výkonoví strašne. Strašne sme výkonoví. Celá spoločnosť sme takí. Prečo to tak máme? Že prečo sa musíme učiť v dospelosti seba, láske, seba, úcte, k tomu, aby sme si všímali pekné veci, čo to je za blbosť, rozumieš, že kde sa, ako ja viem, čo to je off topic, ale kde sa toto, akože, že prečo? No to otázne je, že čo oceňujeme, čo je tá hodnota, ktorú oceňujeme. Alebo to, každý by to chcel takto, vieš, že každý Však, ale každý to tak môže mať. No tak dobre, no tak... vás zmení. A v tomto... na ruky. Nie, deti nás, počúvajte, ale deti sú presne tie, že zastane a kúka na mláku, hej? Jej. To žasnutie nad hovadinami, ale pre nich to vlastne nie je hovadina. A pre nás to tiež nemusí byť hovadina. Je to vec trošku takého postoja voľby. A preto hovorím, že byť pri nich, ale ani za nimi veľmi, ale sprevádzať ich, znamená, to je výchova podľa mňa, lebo To je presne, hej, to sme už, to určite všetci vieme, že to nie je iba o tom, že my vychovávame deti, ale deti majú vplyv na nás, hej, že to je taká spoločné, spojené nádoby. To som tak... práve chcela povedať, že my sme možno mali počúvať viac ich. Áno, ja si to myslím, že to tak je. Deti sú veľmi múdre. Vieš, ja robím veľa s deťmi a keď prídu aj s rodičmi, hej? A teraz dojdu na tú terapiu tie deti aj s rodičmi. A keď sa rozprávam s deťmi a potom s rodičmi, tak mi hovoria, že jeda, toto vám povedalo moje dieťa? Hej? A ja pozerám, že no. A potom, že ako keby prinášam im obrovské poznanie, ináč, nie, že by som sa s tými deťmi rozprávala o neviem čom. Hej? Ale naozaj, že často je to iba o tom, že iba ako keby ich nepočujeme a veľakrát napríklad, keď niečo riešime, hej, že my čakáme, že my rozmýšľame za deti rozmýšľame. Nemusíme ináč vôbec za deti rozmýšľať. Stačí ich iba dať im pár dobrých otázok, aby našli vlastné riešenia na problémy. A úplne veľakrát sa mi stalo, že deti povedali, ja neviem, v škole im mali nejaký problém vzťahový v triede, neviem čo, a dieťa povedalo, tak ja jej donesiem zajtra jablčko. On to prišlo, že sama som spovedala, to je jaká hovadina. To má zmeniť, akože tú atmosféru jej v triede, a to, ak sa tam cíti. A som povedala, že OK, že ako skade na to prišla, som zisťovala, ako je to možné, že by to mohlo zafungovať. Som to snorila som potom, že ako to vlastne vznikol tento nápad a aká je úspešnosť. Dostala som argumenty, hovorím OK. A dieťa to skúsilo a čudne sa svete, zafungovalo to.
Ale mňa by nenapadlo doniesť tomu, doniesť jablčko, alebo nejaká taká iná blbosť. Hej. Deti majú nočné mory a jedno dievčatko mi povedalo, že tak ja by som sa večer že napila a s mamičkou sa mala napiť a potom ešte mali si zaspievať neviem akú pesničku. Zafungovalo. Či vás nechceme nabadať k tomu, aby ste večer pili. Pili. No. Čiže vôbec akože... To... Ale toto je presne to. To sme o tom tiež v našom rozhovore hodili reči. Tak mi to fakt dobre celé padlo. Ale teda, že ty si hovorila, že keď je aj nejaká akože možno krízovejšia situácia, teda sa hovorí, že nočné more, ale predtým sme rozprávali o plači z nejakej frustrácie, že ja som ti povedala, že no, tak ale ja sa ho opýtam, že chceš túto možnosť. A ty, že nie, nepodsúvať svoje riešenia. Ale je to zaujímavé, lebo proste to sú, ako ty si tiež pomenoval, že skratky, že strašne chcem ako rodič použiť skratku. No samozrejme, že chcem, lebo sa mi to nechce riešiť, samozrejme. Ale... No, alebo sa o to dieťa strašne bojíš. To veľa rodičov je takých, že sú strašne ustrachaní a tak hodia 10 riešení tomu dieťaťu. Hej. Dobre, čiže čo mám robiť? Čo mám robiť, keď chcem, aby, keď chcem byť sprievodcom dieťaťu v riešení problému? Pýtaj sa. Nedávaj im. Pýtaj sa, čo sa udialo, ako sa cítilo. A potom je dôležité vlastne spýtať sa ho, že a ako by si to chcel mať? Mm-hmm. Aby nám povedalo, že vlastne za čím ideme. Lebo veľakrát my si tak za to dieťa povieme, že aha, tak takto by sa mala cítiť, takto by to malo byť. Ale a to dieťa vám povie, ako to ono chce. Čo znamená, že by ten problém nebol? Mm-hmm. Ako by to vypadalo? V čom je ten rozdiel? Hej? Mm-hmm. A na základe toho, že od toho, sa na mňa deti pýtam, že počuj, napadá ťa, že niekedy si už také niečo riešila? Alebo riešil? A oni rozmýšľajú, no a možno áno, a čo ti zafungovalo? A dieťa začne rozmýšľať, šrotuje vlastné skúsenosti. A on povie, no ja neviem, pomohlo mi pozdraviť sa, neviem, čo vymýšľam si, dobre? Nájde si úplne drobnosti, ktoré mu pomohli. A ja sa ho úplne jednoducho spýtam, stále som mu nič nepovedal, čo má urobiť. Iba sa ho spýtam, že dobrá, čo by sme teraz mohli skúsiť z toho? A ono povie toto. Mhm. Alebo keď nemalo takúto skúsenosť, tak niekedy pracujeme tak fantazíne, nie? Že a keby sme to mali vyriešené, tak čo by asi sme mohli urobiť? A to sú stále len otázky. Žiadna veta. A myslím si, že deti to aj veľmi baví, že majú na sebe ten druh pozornosti, že to nie je ten druh pozornosti, že a už nereu a ešte raz ťa budem počuť, neviem čo. Že je to veľmi fajn. Zhodou okolností na rodičovskom združení v našom škole pred asi 2 týždňami bol tam taký nie veľmi spokojný rodič a pani učiteľka sa ho opýtala naša, že čo by nám pomohlo? Ja už na mieste by som bola, že a ona to dala úplne takto a ja, že I love you, baby. To je super otázka. Tak ma to osvietilo, vieš, a pritom taková blbosť, ako sa hovorí. Jo. Ale odvtedy to normálne používam na seba, na deti. Úplne tak obyčajná otázka. Čo by ti pomohlo? Jasné, výborná otázka, výborná. No. Všetky otázky, ktoré začínajú opytovacím zámenom, sú výborné. No, a ty si inak mi ešte povedal, že najhoršia otázka v komunikácii medzi dieťaťom a rodičom, alebo teda všeobecne asi aj platí. Dospelákom. Dospelákom je, že prečo? No jasné, lebo tak... Takže ja sa pýtam, prečo? Prečo? No, však každý, keď si povie niekto niečo, nejaký prúser, hej, a začne, že prečo si to urobila? No a to čo je? To je strašne ťažká otázka, nie? No prečo? Pre nič, lebo, hej? A častokrát tá otázka vyvoláva v nás, ešte to máme možno aj my, tak z detstva, hej, že to je taká tá otázka, kto to bol? Výčitka, okamžite je v tom. Výčitka, hľadám vinníka a čo robím automaticky? Som v obrane, hej? Som v obrane, musím sa z toho vyviniť, ja tady nebyla, hej? Ja to nebyla. No a to je to, čo vlastne ja robím úplne automaticky. Odpájam sa vlastne od tej situácii a snažím sa na niekoho hodiť. Čiže tá otázka, že prečo, alebo kto to urobil, alebo to nemá absolútne zmysel, stačí sa, je lepšia otázka namiesto toho napríklad, ako sa to stalo. Alebo čo ťa k tomu viedlo.
Tak akože keď sa stlčujú na padrť, tak neviem, či dokážem tam vojsť a povedať, že čo ťa k tomu viedlo, že si dokúsala svoju sestru. Ale nie, skús to. No, vieš, akože zase u nás to, akože neviem, čo na to teda povieš ty ako odborníčka, ale u nás celkom funguje na také už fakt, že kritické situácie humor. A to nám vlastne, to bolo objavené vlastne hlavne medzi manželom a mnou, že prosto, keď už nevieme, že kam skonopí, tak vlastne niekto spraví srandu. A je to zázračné, to je normálne. Jasné. A takové videá, vieš, že naraz, že no nedá sa nesmieť, keď to človeka ľúbiš. Čiže u nás, akože, kebyže ja tam prídem a poviem, že čo sa to mám opýtať? Ako sa to stalo? Čo vás k tomu viedlo? Tak ja by som sa asi proste začala smiať. Ale nie je humor, že zase teraz odvediem pozornosť od tej situácie, že myslím, je taký také humor, nie, že akože začnem tam žonglovať, ale akože nie je to vlastne zase zmena tej atmosféry, zmena tej emócie, vďaka ktorej sa začneme vnímať a začneme komunikovať? No, toto je to dôležité, že OK, viem urobiť taký switch, hej, ale to, čo je dôležité, je, že aby sa to nestratilo. Hej, že akože zabavili sme sa, alebo povedali sme si srandu, ale nevyriešili sme, že sa dačo stalo. Jasné, ale môže to zase zblížiť tých ľudí, nie? Výborne. Humor je výborný nástroj na ako copingová stratégia na zvládanie rôznych náročných situácií, veď to mnohí z nás vieme, hej, že to funguje jednoducho. Ale naozaj je dôležité, aby sme to potom zhladili alebo upratali, alebo sa k tomu vrátili. Hoď aj jednou otázkou, že chceme sa o tom ešte porozprávať. A možno mi povedia, že nie, už hovadina, ideme preč. Hej? A vôbec nemusím akože nutne teraz riešiť. Hej? Naozaj nemusíme zo všetkého robiť ani kauzy, ani ja neviem, že všetko sa teraz musí ako keby, že problém je problém. Ja to tak vidím veľakrát aj u rodičov, že drobné veci, ktoré sa udejú, ale niekedy aj možno také vážnejšie, tak hneď sa utíka za tým odborníkom, alebo čo, ako teraz, no, ale naozaj, ten najlepší, najdôležitejší odborník pre dieťa je rodič. Rodič. Najviac ho pozná, to dieťa, aj napríklad niekedy odo mňa tak žiadajú, že aby som ho posúdila, neviem čo. Ja mám posudzovať niekoľko, vidím hodinu. Mm-hmm. Hej? Ale to, čo je užitočné naozaj, je vedieť si s tým dieťaťom sadnúť a uvedomiť si aj vlastnú takú rodičovskú kompetenciu, že už sme spolu čo to preskákali predsa. Už sa nám čo to veľa podarilo vyriešiť. A to sú presne, my dáme tie otázky, ja hovorím ich teraz ako keby smerom k deťom, ale to sú aj otázky smerom k nám. Kedy sa mi podarilo zvládnuť tú hádku s tými deťmi dobre, aby som bola spokojná? Čo som vtedy urobila inak? Takže to je taká reflexia naša vzájomná, akože vnútorná, ako rodičovská, pretože rodičia naozaj preskákali hrozne veľa vecí a veľa vecí sa im podarilo. Len ako keby nevedia, ako sa to stalo. Mm-hmm. A pomenovať si tie veci, ktoré fungujú, sú super. To sú tie obdobia, vieš, že koľko sme ich už prešli, že častokrát ja mám pocit, čo si píšem s nejakými spolumamami, že vlastne im povedia na predporodnom kurze, že je potrebný bonding. Keď není bonding, tak sa to celé pokašle, že to je proste strašné, strašné. A ja im stále hovorím, že jasné, že ja som najviac bonding, ale že a hovorím, že budete mať ďalších 18 rokov na to, aby ste to pokašľali 24 hodín denne, že toto nie je akože koniec vášho vzťahu a že to vážne akože prichádzajú tie obdobia za obdobiami a napríklad je strašne príjemné mať už ďalšie dieťa, lebo naraz už vieš približne, čo ťa čaká, cca. A vlastne napríklad aj to obdobie vzdoru, že ako sa o tom hovorí, že bože, obdobie vzdoru a že to je strašné, on sa mi hádže na zem. A neviem čo. A teraz pri druhom dieťati mám, že to je super, že to robí, lebo prejavuje svoje emócie. Nebudem ho v tom brzdiť, aby nemusel si zarábať na terapii, lebo to je fakt drahé. Že normálne, že ma to absolútne nemám ani, vôbec mi nestupne pri tom kortizol ani, že o milimeter. Normálne to pre mňa, že ty sa teraz hneváš, vidím, sakra, ako by som ti mohla pomôcť. Normálne, že vôbec, že je to hrozne dobre mať tú empíriu. Áno, ale často je to o tom, že my máme na seba strašne tvrdý meter ako rodičia. Mm-hmm.
Hej, že odkiaľ ide ten náš hnev, že nás proste vie rozhodiť, že deti sa povadili, alebo že sa hodil o zem. Často je to o nás, to je niekde vnútri, že máme nastavené, že by to tak nemalo byť, alebo nemalo by to tak dlho trvať, alebo nemalo by to byť tak intenzívne. To, máme to proste v sebe nejako nakódované, lebo ináč by nás to hej nenaštvalo. Štve vás iba to, že čo nemáte a chceli ste to. Čiže práca s takými očakávaniami našimi rodičovskými je výborná, nie tak kvôli tým deťom, ako kvôli nám. Hej, len tak vieš, ono je to celé, aj všetky tie ezoterické literatúry a motivačné citáty s mačiatkami a kytičkami sú o tom, že akože ako nájdeš to šťastie a ako dospeješ do toho zenu a proste ľudia, my hľadáme, my si prosto, neviem, prečo si to myslíme a ja to akože vidím na sebe, až nedávno som na to prišla, že je to blbosť, že bude pokoj, že pôjdeme na dovolenku a bude to krásne, no... Že mi to je tak zle nastavené, pritom akože normálne, že to je chaos, že to je, sa deje a to je to pekné a zlé. A keď to najmenej čakáš a v ten večer, keď ješ prvýkrát s kamarátkou do mesta po 3 rokoch od pôrodu, vtedy si vybije decko zub. Vieš, že proste tak to je. A ja neviem, prečo my sa fixujeme na nejaké akože eňoňuňo. Ej, tak asi aj my chceme mať takéto svoje, že a to je ale veľakrát o tom, že napríklad toto, že idem po 3 rokoch, tak často je to o tom, že my sa priebežne o seba nestaráme, hej, hlavne mami, to si tak povedzme, že my všetko pre všetkých a ja som niekde na posledku, či už od môjho zdravotného stavu až po nejaký taký, že idem si s niekým iba vyhodiť z kopytka, lebo potrebujem reset. Čiže toto je niečo, čo je niekde na chvoste a ono sa to potom, vieš, keď sa už konečne dostane von a stane sa niečo, tak to je proste katastrofa, ale kvôli tomu, že ja to mám po 3 rokoch. Ale keby to... No jasné, úplne, že veľmi. Ale keď si hovorila o tom šťastí alebo čo, tak to je tiež jedna taká veľmi dôležitá vec, že podľa mňa šťastie je tiež zručnosť, že veľa ľudí si myslí, že šťastie je emócia. Hej, že to tak cítim. Ale ja si myslím, že šťastie sa robí. Hej. A teraz ma napadlo, že vlastne poviem, čo som chcela. Že máme taký ten projekt Sťahovo.sk a to si môžu ľudia kúknúť. A jedna taká vec, ktorú tam máme, je tam, že taký kalendár, že, ktorý buduje návyky šťastných rodín. A to je presne to slovo návyk. Hej. Že šťastie sa robí, nejak sa žije. Niečo sa vtedy robí, že to príde, že sme šťastní. Hej, a ten náš kalendár je presne o tom, že teda rodiny, čo si robia, ako napríklad ja im spolu relaxujú, hrajú sa, je tam taký ten priestor pre to pomenovanie emócií, alebo je tam priestor pre spoločný rozhovor formou plánovania, sú tam kadejaké proste veci, ktoré skutočne, alebo je tam taká kolónka, kde si píšu rodičia s deckami vlastne, že čo zvládli, čo sa naučili tento týždeň, tento mesiac. Hej. A vlastne z toho vznikne taká kronika vlastne toho, že ako sme... kam sme sa dostali ako my, ako rodina. A to je to, že naozaj, že všetky tieto veci ako šťastie, láska, neviem čo, že to sú akože pekné veci, ale to, čo je dôležité, je, že uvedomiť si, že to sa nejako deje. A no. Takisto, ako sa nám deje nešťastie, tak sa nám deje aj šťastie. No, ale to presne ako u mňa funguje, taká ten môj hashtag, že je to len obdobie, ktorý som začala ja tak akože mamovo používať. Ja som si myslela tiež, keď boli moje dcery malé, že je to len obdobie a že potom už bude dobre. Akože dobre v tom očakávaní teda, hej? Mm-hmm. Akože dobre. Mm-hmm. A vlastne je to blbosť, pretože po období príde zase ďalšie, je to len obdobie. Po ďalšom období príde zase ďalšie, je to len obdobie. To znamená, že stále je nejaké obdobie. Ak je medzi tým malé cool obdobie, tak to akože treba tetovať a tlačiť a dávať na billboardy, lebo proste takto to je. Lebo to ale... nie sveta to je. Vieš, jo, že... ale počujem aj, ja fakt tak je. Skúste si to všetci. Povedzte si každý večer 3 veci, ktoré boli fajn. Normálne fakt ich nájdete. Že to není, že zlé obdobie, je, teraz mám 3 dni dobre a zase zlé obdobie. Nie, ja si myslím, že v každom dni naozaj človek dokáže nájsť tie veci, ktoré ho potešili, ktoré drobnosti, že to není sú ako, že teraz, že
naučil sa chodiť, hej, alebo ja neviem, čo všetko. A napríklad ja som sa tak vedome spomalovala, keď, ale vlastne stále to robím, vedome sa spomalujem, lebo som mala, keď sa Juro narodil, mala takú tendenciu, že už nech to obdobie skončí. Som sa samu seba akože pristihla pri tom, hej, že už nech je to preč. A potom si povedala, že ty kokso, tak dlho si na ňo čakala a ty už chceš, aby to obdobie bolo preč? Nie je to taká hovadina, čo si hovoríš? Tak vtedy som si tak povedala, že som sa začala tak úplne vedome akože spomalovať, že nie, že to je vlastne, čo je na tomto období dobre, že o čo tu vlastne ide v tomto období a že som tu naozaj ako keby pribrzďovala všetko. Nechcela som to len prebehnúť. No a teraz, keď je už Juraj starší, tak už asi tiež mi dáš za pravdu, že tie obdobia, čo si je chcela, by rýchlo prebehli, akože by si ich úplne inak užila. Že úplne no. Inak si k tomu, že už, a je to aj ľúto, že už sú preč, nie? Áno, ale ja som našťastie, čo sa veľmi teším, že dosť rýchlo som to ako keby chytila, že toto sa mi deje. Takže som to... Vy psychológovia, vy máte nácvik. Tak trošku ma nácvičilo. No, pohádali sa mnou hormóny a potom to už bolo dobre. Ale, no, takže, tak naozaj, že všetkých tak pozývam, že spomalte, neválme to nejako dopredu veľmi, že naozaj majme také realistickejšie očakávania. A vôbec, že naozaj pozerajme, čo ide, kde sa nám to posúva. Že, a veľmi, veľmi to pomáha aj potom v takých tých obdobiach, ako je puberta a tak, že kedy máte chuť povedať tomu dieťaťu vlastne 10 negatívnych vied a jednu pozitívnu. A že naozaj, že všetky tieto veci, ktoré sa deti naučia, keď sú také špunti, tak všetko to sa zúročí potom neskôr. Lebo oni sa naučia, že čo to znamená riešiť problém, čo je to emócia, ako sa s ňou pracuje, čo je to spolupráca, alebo čo je to byť spolu, hej, byť si blízko, alebo nenaháňať sa. Že to sú fakt strašne veľa, veľa takých dôležitých vecí, ktoré potom, neskôr, hej, tak skutočne prinesú obrovské, podľa mňa, ovocie. Hlavne asi tam, pokiaľ do tejto utopie, teda... Vidíš? Toho, čo nám rozprávaš, nie, to bol for. Čo vznie ako vlastne asi utopia niekedy, ale akože i naozaj to zručnosť, ja to viem. Ja som dôkaz toho, že je to zručnosť, dá sa to fakt naučiť, je to skill. Ale že investovať čas a energiu do toho, čo si vlastne všetko porozprávala o počúvaní a cez sebalásku, cez riešenie konfliktov, komunikáciu, fakt, keď sa to naučíme, ja si myslím, že nič lepšie v puberte sa rodičovi nemôže stať ako to, že ostane sprievodcom dieťaťa. Že tam je tá dôvera, že to dieťa, aj keď spraví strašný prúser, že je jasné, že sa bude bať mi to povedať, lebo prosto ja som emočná. Ale budem vedieť, že to dobre dopadne. Že tam som a že... objímem, keď treba, počkám, kým doplačeme, že vieš, že toto je presne to, podľa mňa, prečo sa potom v puberte vzdialujeme od svojich detí a my deti od svojich rodičov, lebo prosto to ako keby nemá na čo nadviazať. Je to tak? Je to tak. A hlavne si tak musíme uvedomiť, že keď sú už v puberte, tak my strácame, akože tá naša autorita stráca na takej hodnote, či ak by som to povedala. Preto keď dokážeme byť viac tí sprievodcovia, sme si viac takí rovnocenní, sme kamoši, hej, v vodzovkách. Hej. Nehovorím, že teraz sme si úplní kamoši alebo neviem čo, ale partneri, super, díky za to slovo, áno. Že naozaj toto je niečo, čo je kľúčové v tom období, lebo ako náhle pôjdeme z toho, že vyšší, nižší, hej, tak to nikam nedôjde. Ale to, čo je najdôležitejšie v období puberty, je to, aby deti cítili, že im dôverujeme. A aby sme im my mohli dôverovať, akože naozaj s čistým štítom vnútorne, že sa z toho nezbláznime, tak potrebujeme tie deti poznať a potrebujeme vedieť, čo sme do nich zasiali. Hej, že keď viem, že prosto takto a takto sme sa učili riešiť problémy, je veľká, veľká pravdepodobnosť, že to zopakuje ten človek. Hej, to ten malý človek. Čiže toto je takéto, to naozaj dôležité, že to je také, že môžeme my potom lepšie spávať. Podľa mňa toto, keby všetko porozprával niekto ľuďom pred tým, ako sa budú milovať spolu muž a žena. Tak už nebudú deti, nie? Možno by išli radšej na pizzu, vieš? Že... to ti poviem. Je to beh na dlhú trať. Hej, ale si zober, že vlastne aj však to je takisto aj v tých našich partnerských vzťahoch, že to samo nenarastie, hej,
To je o tom, že potrebujeme na tom vedome robiť, vedome nerobiť tie automatické veci, ktoré máme naučené z našich starých rodín, pôvodných, primárnych, hej, že jasné, že nám to naskakuje, a to je automatika, ale to, čo je dôležité, je si povedať, že či to chcem zopakovať, alebo nie, že aj si tak, ja mám takú teóriu, teda môj muž má takú teóriu, aby som teda bola presná, že tá mladšia generácia je fajn, keď preskočí tú staršiu. Že to je vlastne ten progres toho celého a že je výborné, ak my nezopakujeme veci z našich primárnych rodín a potom aby naše deti nezopakovali niektoré veci z ich primárnych rodín, lebo však nie sme svätí všetci, ale je fajn, že sa môžeme hýbať proste vpred. A to teraz nemyslím tak motivačne alebo čo, ale ja fakt to tak mám, no. Ale však to je najlepšie na chybách obzvlášť cudzích, lebo tie vidíš lepšie ako vlastné, sa vieš veľa naučiť. Ja si myslím, že to je super, že si uvedomujeme a rozprávame o tom, že čo nechcem robiť, ako robili moji rodičia. Napríklad oni sa pred nami úplne že nehádali, ani neudobrovali, že vlastne ja som si potom myslela, že to je úplne iný svet, kým som prišla na to, aká je ja. Vieš, ja by som to vlastne, ja si myslím, že tá autenticita, nech je akákoľvek, pokiaľ to nie je teda niekde cez hranicu už, za hranicou, je akože nevyhnutná, aj dobré, aj zlé, presne ako sa tu celý čas bavíme o tom, že obdobie, tie naše deti tiež asi vidia, že nie vždy sme v pohode, že máme horšie, lepšie obdobia, že ja aj plačem, vieš, pred deťmi občas. To je normálne. A hej, ale veľa ľudí povie, že pre dieťaťom nemôžeš plakať, lebo bude z toho v strese. No nie, dieťa bude v strese že keď je veľké, si bude myslieť, že nie je normálne plakať. Hej, presne tak. Ono veľakrát, my rodičia sa bojíme toho, že neviem, aké veci deti budú traumatizované a neviem čo. Hej, že veľa, veľa bubulákov máme okolo toho celého, lebo však áno, ja to chápem. My vlastne chceme pre tie naše deti to najlepšie. Snažíme sa všetko možné preto robiť, ale niekedy sa ako keby uzatvoríme v tom, že si urobíme taký nejaký umelý svet, či ak to mám nazvať, a vynechá sa z toho takáto ľudskosť. Ale čím viac ľudskosti podľa mňa deti zažijú, takej normality, tak to im veľmi pomôže vnímať svet tak komplexnejšie. A to je asi to, čo oni potrebujú zažívať. A keď sme boli pri tom, že toto nechcem zopakovať, tak je hrozne dobré si vlastne normálne vedome zadefinovať, že čo budem robiť namiesto toho. Mm-hmm. To je výborná otázka. Že keď to nechcem zopakovať, čo budem robiť namiesto toho? Nemusí tam byť ani to slovo inak. Stačí iba namiesto toho. Čo je to moje? Ako to ja chcem? To je super trik. Áno, toto je výborné. Inak ono to teraz akože asi už pol hodinu vyzerá tak, že sme úplne odbehli od témy, že ako rozprávať, aby nás deti počuli. Aha, pardon. Ale akože na tým celý čas rozmýšľam, lebo sme sa prosto zakecali, ale podľa mňa veľmi zmysluplne. Ale vlastne si uvedomujem, že celý čas o tom rozprávame, pretože aj to je komunikácia, čo vidia. To nie je len to, čo im povieme a či pri tom budem na ich výškovej úrovni sa im pozerať do očí, ale komunikácia je to, čo vidia celý deň, nie? Áno, samozrejme, to nie je iba o slovách, je to o tom bytí. To je presne to, čo som hovorila ako keby na začiatku, že komunikácia je to vzťahové, to bytie spolu. Hej, my prehovárame všetkým k tým našim deťom. Celým tým našim prístupom k životu, k iným ľuďom, hej, v rôznych situáciách, náš téma kuriér, alebo čo, to je všetko komunikácia. Prosto. Nie? To je presne, to je to, čo, kde ich my vlastne sprevádzame a hovoríme im, že toto je svet, takto to funguje a takto to môžeš riešiť. Hej? A toto je to kľúčové, čo my tie deti potrebujeme naučiť, lebo napríklad veľa detí, ktoré keď sú tak akože vychovávané v takom umelohmotnom svete, alebo takom tu sa neplače, tu sa zase, ja neviem, nekričí, tu všetko sme strašne racionálni, alebo tak, tak oni nevedia potom v tých situáciách fungovať, ich psychická odolnosť je naozaj na bode mrazu. Čiže my, je dobre, keď deti vystavujeme veciam a zároveň ich dokážeme vlastne pomocou tých otázok nájsť ich vlastné nástroje, ako to budú zvládať. Mm-hmm. Toto je to, čo im, to je najväčšia vec, ktorú vieme dať do života. To je podľa mňa výchova. Mňa ešte zaujíma, že sú podľa mňa také tie slova, teda keď sa vrátime úplne ako k tej verbálnej komunikácii, ktoré asi nie sú úplne dobrá cesta. Teda
Myslím, že sa na tom my dve zhodneme a myslím, asi aj väčšina nejakých teda rodičov, ktorí si idú na týchto témach. To sú všetky tie nie. Vieš, ako sme už aj naznačili, že neviem, či vypadli sme, ale už som naspäť, že neplač, nebež, nerob to. To nemôžeš. Nechaj. Tak. Povedz mi o tomto ešte niečo, lebo to sú také, čo to je vlastne? Zastrašovanie, má to takú zlú energiu vlastne, ale je to najrýchlejší spôsob, ako to detko okriknúť samozrejme. Uh-huh. No, otázne je, že čo chceš, aby robilo namiesto toho? Najlepšie ho naozaj okrikovať tým, že nie, že nebež, ale zastaň. Uh-huh. Alebo, ja neviem, nie, že nepij tú vodu, ale polož ten pohár. Že my často hovoríme, že čo nechceme, aby deti robili, ale nehovoríme im, čo chceme, aby deti robili. A tam je tá prešmička opäť, hej? Že nechod na tú cestu a tým, že vlastne mozog nepozná zápor, čiže on počuje, choď na tú cestu. Ale keď mu povieš, zastaň, to je jasná vec. Mm-hmm. To je to, čo máš robiť namiesto toho. A to je naozaj veľmi, veľmi, veľmi dôležité. Ja sa teraz... A to si než môžete urobiť taký pokus sami na sebe, ja som si to už tak robila, že koľko záporov denne používame. No, že normálne akože to je úplne, to je ale riadne akože mentálne cvičenie ako hrom, že si naozaj reflektovať to, že koľkokrát to použijeme a skúsiť naozaj to preklopiť na to, že čo chcem namiesto toho vidieť, počuť, vnímať a tak ďalej. Čiže toto je také veľmi, veľmi, veľmi fajn, keď by sme si to urobili. Alebo napríklad sú také slova, že musíš. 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 Hej? A to je každý, neviem, či všetci, ale ja teda nemám rada žiť vo svete, kde je veľa musíš. Ja to veľmi neľúbim. A dneska som si to tiež tak uvedomila, že som hovorila nášmu Jurkovi, že musíš, ja neviem, čo urobiť. A potom som si uvedomila, že to slovo musíš je vlastne iba vata. Stačí mu povedať, že iba toto urob. Vôbec stačí to vynechať. A úplne inak to znie. Mm-hmm. Čiže toto je napríklad tiež slovo, že skúsme to dať, alebo nahradiť slovom potrebujem. Mm-hmm. Hej, musíš je o tebe, ale potrebujem je o mne. Prípadne musíme urobiť aby a vysvetliť prečo, nie? Že vlastne dať tomu nejaký... Áno. Ale je strašne veľa vecí, ktoré, keď si to zreflektujeme, tak vlastne oni sa nemusia. Ale tak to máme. Mm-hmm. Hej. Čiže pravdivejšie by bolo povedať, že potrebujem, aby sme to mali takto. Mm-hmm. Mm-hmm. Hej. No a potom sú ešte také situácie, že už sa upokojíme, tam to sa vraciam teraz do úvodu nášho dialogu, poviem, že som sa aj nahnevala, že nepáčilo sa mi to a dieťa povie, že už mu pomôžem nájsť to, že je frustrované. Moje deti to napríklad už používajú, že už vedia, že byť frustrovaný. majú to vidieť, hej. A že potom nastane situácia, že ja naozaj potrebujem niečo riešiť, lebo sa mi to proste nepáči. A chcem sa o tom s nimi rozprávať, lebo to považujem skrátka za dôležité pre ďalšie nejaké fungovanie. Premotivovaná. A oni povedia, ja už sa o tom nechcem rozprávať. A kedy by sme sa... A kedy by sme sa o tom mohli porozprávať inokedy? No, mne bude nikdy. Už sa o tom nechcem rozprávať. Už sa o tom nechceš rozprávať. A to nie je len moja otázka. Toto mi tu už niekto píše, vieš. Aha. A čím to je, že sa o tom nechceš rozprávať? No, ona mi povedia, je mi to nepríjemné. Aha, čo je ti na tom nepríjemné? Ako to môžeme spraviť? Tak... To je nepríjemné, čo robíš so mnou teraz. Ako by sme to mohli spraviť tak, aby rozhovor o tom bol pre teba príjemnejší? To je dobrá kamufláž, to sa mi páči. Lebo ja sa chcem porozprávať, tebe to nie je príjemné, tak čo môžeme pre to urobiť? Máme dve rôzne, hej, potreby. Čo by sme mohli pre to urobiť, aby vlk bol najdený, či ako to je, a ovca celá? Ale ja si myslím, že my fakt, že kladieme často zle tú otázku, že to je presne, ako nás učili hneď v škole, teda nie na, ako nás rodičov, máme školu, ktorá edukuje rodičov, a oni hneď, že no hlavne sa deti nikdy nepýtajte, čo bolo v škole. Ja som svoje deti, lebo ich učím debiliny, som ich hneď naučila, že keď sa ich toto niekto opýta, že majú spraviť toto, že nič.
Robili sme z toho for, čiže už mi to nikdy nepovedia, lebo je to akože for. Ale presne nám v škole hovorili, že sa to musíme pýtať inak. Tak ako tieto bežné veci, o ktorých sa chcem rozprávať s dieťaťom, a dieťa je... Nechce. Na čo? Čo povedz mi, namotivuj dieťa, aby si... Naozaj, ja by som sa opýtala túto otázku. Čo by sme mohli urobiť preto, aby sa cítila lepšie a mohli by sme sa o tom debatiť? No, tam napríklad v tej škole nám teda radili, že... Teda my sme sa nepýtali, oni nám to radili sami od seba, že stačí sa iba opýtať, že čo ste nezažili? Ja aj toto sa pýtaš. Áno, to je výborné. Čo Ninka dneska, ako sa mala? A už to je. Čo zaujímavé ste sa dnes naučili? Hej? No. A to sú presne tie otázky, že nie je to stále, lebo keď sa pýtate stále to isté, no koho by to bavilo sa nejak odpovedať, hej? Stále už, no, ako si mal dobre. Tak častokrát. Hej, lebo to už tak je to, že hovoríš, že a vlastne na to nikto nie áno. Odpoveď, hej. Už sme takí hluchí na to, áno. Hej. Ale keď ale... sú staršie, že sú prosto fakt, že v puberte, tak vtedy asi je to ešte komplikovanejšie, nie? No áno, je to určite komplikovanejšie. Hej. Tam ako sa pýtať, aby mi odpovedali a aby ma počuli, aby vedeli, že nie som úplná krava. Že... častokrát pomôže napríklad je to, že poviem, že vieš, čo mňa to zaujíma. Hej. Že ako keby idem o tej mojej potrebe. Ak on nemá potrebu sa o tom so mnou zdieľať, tak ja mám potrebu sa čosi opýtať. Hej. A čiže opäť to ako keby posúvam tak cez seba, cez svoje osobné veci, alebo osobné pocity, emócie, potreby, hej, a tú otázku kladiem. Nie je to teda o tom, že ty mi musíš odpovedať, lebo to ťa vypočúvam teraz, hej, že čo bolo v škole. Ale zaujíma ma to, že vieš čo, minule si riešil jeden ten príklad z matematiky, jak to dopadlo? Čiže to kľúčové je vlastne, aby sme mali obraz o tom svete toho dieťaťa. Hej? A, lebo veľakrát je to, že my netušíme, čo sa ako keby deje na tej úrovni, mikroúrovni. Nie na úrovni toho, že dneska sme v škole, zajtra ideme k doktorovi. To je úroveň niekde úplne, že kalendár. Hej? Ale potrebujeme byť naozaj ako keby vnorení do toho a byť s tým dieťaťom v tom, čo ono rieši. No, že ak sme si vzdialení, tak my vlastne nevieme o tom, o tej mape toho vnútorného sveta, toho nášho dieťaťa. Ja si myslím, že si to aj dosť často sami kazíme, okrem blbých otázok, teda aj tým, že vlastne v tom rodinnom chaose a dianí, kedy naozaj že musíš mať urobené, dokončené, spať, úlohy, hen tam sa pohádajú, je to proste... Preto sme vlastne urobili aj ten náš kalendár, že on je vlastne naozaj o tom, že chvíľočku sa ako keby pozastaviť nad tým dňom. Urobiť to spoločné review toho celého. No, ale že to si kazíme si to podľa mňa často aj tým, že dieťa nám aj začne rozprávať. A my poviem, počkaj, teraz nemôžem. Počkaj, teraz telefonujem. Počkaj, teraz som na mobile. Akože úplne v pohode. Deti dokážu počkať ináč, hej? Že aby sme nemali tú predstavu. Inak povedať, nie? No, a stačí povedať, že vieš čo, teraz si robím toto, daj mi 10 minút a ja o 10 minút sa vrátim a naozaj sa o tom porozprávame. Mm-hmm. Hej, že to nevyfučí niekde, lebo varím večeru. Lebo je úplne v poriadku, lebo veľakrát je to o tom, že majú takú predstavu reči, že teraz musia všetko pustiť, lebo dieťa sa chce rozprávať, hej. Ale niekedy sú také iné situácie, no. Ale obvykle je to o tom, že dieťa dokáže trochu počkať, ale potrebuje mať ten zážitok, že keď počkám, znamená to, že sa ten rodič ku mne naozaj vráti v tej téme. Ja len, že akože nečudujme sa, že s nami nechcú rozprávať, keď my sa tvárime, že na ne nemáme čas a furt počkaj. Ja som si to ináč uvedomila, lebo ja mám home office celý život, odkedy som matka. A moje deti, keď boli malé, sa hrali, že takto držali taký hračkarský telefón a robili, že... A ja si to že... Ty vole, že? No, poďte, ja som aj to slovo, počkaj, ja, no to, toto bolo niečo, čo som aj ja riešila, lebo som mala počkaj, stále náš mujrovi hovorím, počkaj, no. Za chvíľu, moment, hej. A tedy som si tak povedala, že fuj, ty kokso, že tak toho už je nejako veľa. Tak som si vedome povedala, že teraz je on dôležitejší a nechala som to a išla som k nemu. Lebo ja som totiž to aj dokonca zabudla, že som mu povedala, počkaj. Ja som si šla ďalej svoje. A toto sa nám akože prirodzene stáva, ale je naozaj dôležité, lebo som si tak uvedomila, že deti sa učia tomu, že ako my plníme sľuby. Hej, to je tá dôvera. To veľmi s tým úzko súvisí, so sľubmi. A aj slovo počkaj, prídem, je sľub.
A ak my ho vlastne nedodržíme, tak dosť poškodzujeme vlastne tú dôveru, ktorú máme medzi sebou. Tak to len tak, ale to sú veľakrát naozaj také zautomatizované frázy, ktoré máme a je dobre si urobiť taký audit toho, čo ja vlastne vypúšťam vonku automaticky. Myslím, tak to teraz robíme vlastne. No, áno, presne tak. A ešte mi napadá, že možno, že stres potom to môže niekomu zdať, že ja si myslím, že napríklad, keby to pozerali, nehovorím, že moji rodičia, naozaj moji rodičia, akože Boris a Kaťa, ale akože, vieš, tá staršia generácia si povie, že jaký partner? Však ja dieťa, že nebudem sa s nimi babrať a ja si myslím, že ono akože v konečnom dôsledku tam je trochu, nie že pravdy, ale je na tom niečo, že to neznamená, že teraz ja, ako to už sme totiž to naznačili, ale chcem, aby si to tak akože vypointovala, že to teraz neznamená, že ja budem s tým dieťaťom rozprávať, že zastane tu cesta a neviem čo za každú cenu, ale že zase nejaké tie hranice a to, že ja som tu sprievodca, ale zase kamo akože otál potál, že toto tam asi trochu musí fungovať, nie? Že nie sme úplne teraz na dúhe dvaja jednorožci partneri, ktorí... Jastačka, mne sa veľmi páči takéto Montessori pravidlo, že dieťaťu stanovujeme hranice vtedy, keď vieme, že už nie je schopné ako keby tú situáciu zvládať, alebo nemá zručnosti na to, aby tú situáciu zvládlo. Vtedy zadávam hranice, hej? Keď viem, že náš Juro napríklad nevie ešte zastať na prechode, tak mu poviem stoj, hej? Čakaj, ideme spolu. A učím ho to, ale jednoducho, keď viem, že ja neviem, už si vie sám zapnúť vláčik, alebo ja neviem, hrať sa s vláčikom, tak ho nebudem proste tam mentorovať, že jak to má spraviť a držať a urobiť a neviem čo. To jednoducho, čiže hranice dáme deťom vtedy, keď vieme, že už ďalej, že nemajú tú zručnosť to zvládnuť, to, čo je za tou hranicou. Čiže to partnerstvo má svoje hranice práve tým, že my máme isté skúsenosti, životné skúsenosti alebo aj vedomosti, zručnosti, ktoré to dieťa nemá. A vtedy je užitočné zadať hranicu. Lebo ja už napríklad niekedy, keď cítim, že už to ide zlým smerom celé, poviem iba, že už dosť, fakt už dosť. A oni vedia proste, akože 8-ročné, hej, nehovorím, že 2-ročný, vedia veľmi presne, prečo to hovorím. Že to teraz není, že ja budem musieť si k ním kľakať na úroveň očí každý jedenkrát. Prosto akože máme zase tiež, aj oni majú nejaké skills a zručnosti. Samozrejme. Nepohondíme sa z toho teraz, že budeme... Ale to je presne to, čo si povedala. Oni chápu, čo ty hovoríš. Veľmi dobre. No, takže úplne je to v pohode. Hej, že presne, lebo už tú zručnosť majú. Hej, keby ju nemali, tak vtedy to riešiš. Ale ak ju majú, tak už sa nemusíš akože namáhať teraz, že idem to potom odadať. Aj také, že a už ticho. Není to, že som zlá matka a strašne som zlyhala, pokiaľ vedia, že prečo to je. Chceš, aby bolo ticho, nie? Ježiš Mária. No. Toto je v podstate najtičší okamih tohto dňa. Hej. Počúvaj, nemáme inak veľa otázok, ale pozerá nás dosť ľudí, dostávam ja tajné informácie počas celého. Ale je to inak otázka, ktorá zaujíma aj mňa, že sa pýta Anonymous, no oni sa nemusia podpisovať, ale že akému psychologickému smeru sa venuješ, že ty si teda ktorý smer? Aha, som doľava, doprava. Ja mám, že naratívna psychoterapia alebo na riešenie orientovaný prístup ku klientovi. Toto, že? Dobre, čo? To je dobrý názov. No, to je vlastne o tom, že presne o tom, o čom sme sa rozprávali, ja veľa pracujem s otázkami v jazyku, hej, a snažím sa, my veríme v tomu, alebo tá teória je okolo toho taká, že vlastne v problémy sa v jazyku skonštruovali a potom sa aj dekonštruujú. To znamená, že vlastne my sme, niekto z nás pomenoval nejaký problém, nejak sa to stalo, že sa to spravilo a my potrebujeme vlastne spraviť to, aby ten problém zmizol. Hej. A čiže začneme o ňom rozprávať vďaka tým otázkam a hľadania rôznych odpovedí na ne, hľadaniu odpovedí na ne z iných uhlov pohľadu. A snažíme sa vlastne ako keby vrácať tomu klientovi späť takéto jeho osobné hrdinstvo vo vlastnom živote. Lebo častokrát problém robí to, že v našich životoch ako keby chytí takú autoritu a on nám šéfuje. Ale to, čo my potrebujeme, je obrátiť to, aby sme my boli tí, ktorí šéfujeme vo vlastných životoch. A to je vlastne cieľ tej mojej práce. To je dobré.
To sa mi páči. Inak musí, akože, ja som mala také, že keď som bola malá, a to bolo fakt strašné, tak môj otec, keď som spravila prúser, ma zavrel do kuchyne. Akože s ním, to bolo ešte. A rozprával. A musíme sa rozprávať. Počúvaj, 2 hodiny, 3. A ešte keď on je herec, a keď študoval, on študoval rolu Porfíria Petroviča v Zločin a trest, vyšetrovateľ, ktorý vyšetruje toho Raskolníka. Kamo? To bolo strašné. To bolo proste. Ja si myslím, že zase, ako sa, len ako si hovorila o tých otázkach, že na tom je to postavené, čo som si inak akože aj dosť všimla. Že zase, že zatvárať dieťa do kuchyne, akože teraz nehovorím, že som nejak utrpela, hej, akože skôr je to pre mňa funny fact, ale že na silu sa s ním rozprávať a na silu sa ho vypytovať. Ja nie som jeho sudca totiž to, akože, a to si rodičia podľa mňa tiež často mýlime, že my máme pocit, že my to máme akože rozsúdiť, že my to máme vyriešiť, že ja nie som Porfíri Petrovič pre to dieťa. Že toto ešte je taká možno... To, no, taká akože veľmi dôležitá vec, o ktorej sme vlastne nepovedali, ale je kľúčová v tom celom, no. Je to, že my potrebujeme byť na naše deti zvedaví. To je základ dobrého rozhovoru. Je stále byť zvedavý. To znamená, neviem, ako odpovieš, neviem, ako to mám. Lebo my často vieme a iba ťa akože otázkami navediem do toho, aby si aj ty vedela. Ale skutočne ako úprimný záujem je o tom, že ja čakám, čo ty povieš, ako to ty máš, ako to ty cítiš. Tak hento vlastne to, že ho navediem otázkami k tomu, aby povedalo dieťa, čo ja chcem, je vlastne veľmi nepríjemná manipulácia v konečnom dôsledku, nie? Hej, ale to, akože povedzme si pravdu, často to robíme, hej. Ja, ale nie, no. Proste nie je to, je to nechutné. Potom je to nechutné, tak nikto to... So mnou dieťa rozprávať, lebo však mu je nepríjemne, pritom sa dieťa nemôže cítiť komfortne, že dieťa nie je blbé. No moc to není slobodné. Ale každopádne naozaj tak, akože trénovať si takú tú osobnú zvedavosť na naše deti, to je presne aj o tom, že či dávam ja stále tú istú otázku, čo bolo v škole, alebo poznám ten svet môjho dieťaťa a pátram po ňom, alebo som naň zvedavá, hej, ako to dopadlo. Hej? Toto je to dôležité, že vlastne naozaj dobre položená otázka v sebe implikuje alebo v sebe má vlastne to, že ja som zvedavá na tú odpoveď. Ja ju neviem. Naozaj neviem. Čo mi povieš? Inak a teraz ti poviem niečo vážne, lebo musím sa zastávať aj bežných rodičov, čo nemajú ten smer, čo máš ty, vieš. Že ja niekedy fakt nie som zvedavá. Ja niekedy proste... To je super. Ja proste niekedy chcem, aby sme fakt boli ticho. Chvíľu. Akože pri tej večeri, že keď mi rozprávajú traja ľudia niečo naraz, ja mám momenty... Vypínaš. To aj týždeň trvá niekedy. Kedy ma to fakt, že nezaujíma. A teraz akože, keď mám takýto deň, že nechcem to vedieť, tak pokazím to. Prečo by ste mala pokaziť? Však opäť bavili sme sa o tom, ja že ja jednoducho... Ja sa to nepýtam kvôli sebe, však normálne. Ale pýtaš sa to. No určite. To je hrozne dôležité to, že aj my máme naše vlastné potreby. Proste my nie sme otrokmi našich detí. Spoločenstvo znamená, že vlastne sme spolu a každý to nejak má, že naozaj mi to není, výchova není iba o tom, že ja do teba teraz musím niečo proste namontovať, aby z teba bol dobrý človek alebo tak, ale to je to bytie spolu a k byťu patrí aj to, že proste ja chcem mať svatý pokoj teraz. Inak toto je výborná vec, ja myslím, že to Janka Zemanová nás naučila a môj muž to úplne používa, som z toho úplne až zaskočená, že naša rodina by teraz potrebovala. A to je úplne super magic, že ja na to vždy zaujím, neviem, prečo on sa toho tak chytil, ale povie normálne, že u nás v rodine to máme takto. A to je strašne funkčné, lebo naraz presne sme to spoločenstvo prstenia. Áno. Ono, to sú tie rodinné pravidlá, hej? Že to je preto to, čo som hovorila, že my nejako predstavujeme deťom ten svet a k tomu patria aj tie pravidlá, to ako to my máme. Hej? To sme my, hej? My, naša svorka. Proste. Super trik, to je výborná, výborný, to je taká skratka príjemná na to, ako začať vlastne, že si začať uvedomovať, inak sme otrokmi našich detí, to si hovorím vždy, keď im robím 10, ale ja, že vždy, keď to nezjedia. Ja, oni prežili, že chcú viac, a ja, lebo ja nie som otrok,
Ale že toto s tou rodinou je veľmi fajn. To máte vlastne ten kalendár na tom postavený, takže to pôjdem kúpiť. Spoločenstvo prstenov je náš kalendár, presne tak. Je náš kalendár. Vy ste taký hobbiti trochu? Ale okej, ja myslím, že toto je celé strašne zaujímavé. Je to celé strašne zaujímavé. A počuj, a mám ešte tu na jednu veľmi konkrétnu otázku. Áno. To je veľmi milé, nejaká slečna Emilia nám píše, alebo pani, neviem, že fantastická debata, sama deti ešte nemám, ale rada sa učím o deťoch a že si ju teda uloží. Výborné, to sa veľmi tešíme. To je veľmi pekné, ďakujem veľmi pekne. Ale Karol sa pýta, ako komunikovať so štvoročným synom, že nemôže spať v spálni s rodičmi a s čerstvo narodeným súrodencom. Pozorujeme u neho posun v správaní späť, ako keby mal 2 roky. To je regres klasický, áno, áno. Veľakrát sa to stáva vlastne, keď sa deťom narodia súrodenci, alebo teda súrodenec príde do rodiny, tak a dieťa nemá ako keby dosýtené to, že viete, on bolo zvyknuté. Vlastne predstavte si ten obraz, hej, že doteraz som proste ja stredobod pozornosti, všetci ma ľúbia, všetci so mnou vyprávajú a teraz príde nejaká votrelec, ktorý mi celú moju pozíciu dá prosto preč, hej, že opäť, že skúsme v tých situáciách, alebo ako sa volal ten ocino? Karol. Karol, že to, čo je dôležité, najprv ako keby tak nacítiť vlastne empaticky, že čo asi ten špund môže prežívať. A potom druhý krok je naozaj nastaviť si očakávania na neho nie podľa toho, že asi vy potrebujete, aby on spal inde a tak ďalej. Hej, to sú tie také, že čo by bolo fajn, ale tá realita... Niekedy. No, realita môže byť niekde úplne inde, ale čím viac ako keby pokoja a času mu dáte a takého sprevádzania v jeho vlastnej zmene, tým on to rýchlejšie podľa mňa pojme. Môžeme si dať nejaký akože konkrétny príklad. Mm-hmm. No, zahraj mi rodiča, ja som malé štvoročné dieťa a nahnevané. Je nahnevaný? Tak neviem, čo to je. Sklamaný. Či čo, ja viem. Čo Trošku máme málo ináč kontextu na to, aby sme to úplne akože uchopili, ten dobre, problém. Ale... Chcem spať, prečo ja tam nemôžem spať, keď tam spí hento malé čudné, čo tu doteraz nebolo. A ja chcem maminku. Ty si prosíš maminku. Uh-huh. A čo by sme mohli napríklad cez deň urobiť, aby maminky bolo viac, aby to bolo schodné spať vo vlastnej postielke? Nič, ja chcem maminku. Tež maminku. No dobre. A, že skúsala by som možno aj trošku popracovať na tom spánkovom rituáli. To je také veľmi, veľmi dôležité, že ako to dieťa odchádza do tej postielky. Či sa tam cíti samo, alebo čo potrebuje, aby mu tam bolo lepšie v tej postielke. A naozaj, že viac sa tomu tak prispôsobiť, alebo hľadať naozaj to, čo mu vytvorí bezpečie, o ktoré prišlo. Mm-hmm. Alebo tú blízkosť, o ktorú prišlo. Ono vždy je dobre, keď prichádzajú tí súrodenci, sa trošku na to aj tak pripraviť. Ja som počula taký super trik, že je fajn, keď tí skôr narodení súrodenci vlastne urobia nejaký darček alebo kúpia s rodičmi nejaký darček k tomu malému súrodencovi a zároveň aj ten malý súrodenec akože dá darček k tomu staršiemu súrodencovi. Áno. To je pre také veľmi pekné naozaj, že naozaj, ale ja si myslím, to, čo najviac pomáha v takýchto náročných krízových situáciách je vcítiť sa do toho dieťaťa, čo asi prežíva a skúsiť ako keby nájsť tie jeho veci, lebo to je už dieťa, ktoré dokáže rozprávať, hej, nájsť tie jeho drobnosti, hej, ktoré by tomu pomohli. Akože ja mám ešte dva také akože nápady z okolia. Jedno je to, že moji kamaráti, čo takto mali deti, tak vlastne boli zvyknutí všetci spať v jednej izbe, keď prišiel súrodenec. Tak si tam spravili proste obrovské letisko a celú izbu prestavili na ležovisko spoločné a ono to znie, že sa navzájom budí, ale pravda je taká, že vlastne je to pre všetkých oveľa pohodlnejšie, ale samozrejme to je veľmi individuálne. A u nás sme to mali tak, zase keď sa narodil Alanko, dievčatá teda už mali 6 rokov, ale tak aj tak boli z toho trošku zmetené, však všetci sme boli, plus mali matky. No jasné. My sme to mali vlastne tak rozdelené, že im sa o to viac venoval vlastne môj muž a vlastne potom ja som si to s nimi presne vynahradzala cez deň, že máme babské pondelky, ktoré máme iba pre seba, ale tiež kým som na to prišla, vieš, akože, no,
Prestali sme si. Ale že toto pomáhalo, že vlastne ten druhý rodič dával akože odčasi vlastne viac pozornosti. Pozornosti tým starším deťom, aby vlastne mali pocit výnimočnosti napriek tomu, že tam je malý votrelček. A niekedy aj veľmi užitočné, keď toho staršieho ako keby zapájame do tej starostlivosti o toho mňousa. Že aby to nebolo o tom, že oni cítia ten strašný skok, ale skôr, že tým, že ho mám ako svojho pomocníka, tak to dieťa dokáže viac aj si vybudovať taký pozitívnejší vzťah k tomu novonarodenému súrodencovi a aj má pocit toho, že je dôležitý, že stále to je, jeho miesto je tam. To znamená, a toto už je aj pre štvoročné dieťa, hej? Akože... Jasné, veď štvoročné dieťa ti vie podať plienku. Ja som s tým v pohode, ja som v tomto, ja by som to strašne machrovala, že o tom začnem. No. Podarilo, chvala Bohu. Deti sú hrozne šikovné na hrozne veľa vecí od malilinkata, že čo sa týka napríklad rôznych tých domácich prác alebo takého toho pomáhania, deti radi pomáhajú a radi sa učia. Takže my dokážeme vytvoriť strašne veľa vecí, akože od toho, že vytiahne veci z práčky, dá do práčky, alebo ja neviem, čo spraví, odniesie odpad niekam. Hej, úplne, že ako drobnosti, ale pre nich sú to obrovské veci a cítia sa, že sú akože take part, že prosto naozaj sme klan, sme prosto spolu a som tu dôležitý člen domácnosti, hej, a tej rodiny. Čiže toto dať stále, lebo aj keď to dieťa bolo... Že sme partneri, sme tým. Áno, áno. Áno, áno, lebo keď to dieťa bolo predtým samé, bolo zvyknuté, že vlastne okolo neho to bolo, hej, že malo ten svoj status, ale keď my sa snažíme ten status udržať, lebo ten prvorodený bude vždy ináč prvorodený, to je jeho proste status. No, čiže je dôležité mu to nezobrať. Je to tak, že... Ja to paradoxne musím povedať, teda, milý Karol, že vlastne vás tu analyzujeme už asi 20 minút, ale že ja musím sa priznať, a to cítila som sa trošku trapne, že vlastne ja keby som nebola tehotná a nevládna, a keby sa potom nenarodil Alanko, ja neprídem na to, že moje deti vedia toľko vecí. No? Proste mne by to nenapadlo ich poslať so psom same. Mne by nenapadlo prosto im vyspovedať, že hento zohrej si pomaly, alebo ja neviem, naber si sama, urobte, dajte si jesť. Nenapadlo. Čiže vlastne akože paradoxne, vďaka tomu, že som na to nemala možnosti, tak som že wow, ty kokos, to je to, odkedy vedia. Alebo deti dokážu napríklad chápať aj to, že niekedy, hej, že nie je možné spať spoločne, alebo sú rôzne zdravotné dôvody, kadečo, ale deti to dokážu chápať, keď sa im to podá proste normálne, že je to forma ako keby pomoci tej mamine, že to takto budeme mať. A niekedy aj pomôže to, že otcino ide spať, hej, k tomu menšiemu, tak k tomu staršiemu. Tak. My sme tiež boli rozdelení na noc. No, no nejaký čas, že a potom učiť to dieťatko, aby si vedelo tento okolie alebo tú postielku robiť tak, aby mu tam bolo dobre. A hlavne si myslím, že tiež je to pre to dieťa zručnosť. Že tiež... Áno, áno, áno. Že to nejde zo dňa na deň a naozaj s tým spaním, no tak to je také titerné, že s tým má každý vlastne podľa mňa problém, často aj keď to nie je problém, tak človek očakáva zase, že to pôjde nejak rýchlejšie a jednoduchšie a že jeho dieťa bude dobre spať a čo je to dobre spať a tak ďalej, čiže... Áno, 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 áno. A si zoberme, že vlastne spánok, deti sa tam stávajú také zraniteľné, preto je to obdobie také citlivé, alebo tá časť dňa, hej, zrazu je tma, zrazu je ticho, hej, že precíťme to naozaj, že skúsme sa vcítiť do toho, že čo tie deti tam prežívajú. A možno začať s nimi o tom rozprávať. A preto hovorím o tom bezpečí, že veľmi dôležité to bezpečie tam vytvárať. A to sú zase také tie blbosti. Tento psíček, takto zapneme lampičku. Hej, hovedinky. Ale tie hovedinky, to wow. Sú ich svet. Hej, to sú ich svet. Napadá mi v rámci tohto, lebo už budeme musieť končiť, krásna paralela, že možno si s tými deťmi večer rozprávať tri veci, ktoré sa nám za ten deň ako spoločenstvo podarili. Určite áno. Shakespeare toto táto pojde. Dobre, dobre. Inak my to robíme. My to hovoríme, že za čo sme vďační za ten deň. Áno, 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 áno. No, no, tak neviem, teraz Karol si hovorí, že o to som sa nepýtal. No nevadí. A kde sa na teba Karol môže obrátiť náhodou, keby teda potreboval ešte doťuknúť túto témičku? Fúha, tak určite
všetci ma môžu nájsť na tom našom webe vzťahovo.sk, čiže to je taká krajina, virtuálna krajina vzťahov, ktorú sme založili s môjim mužom. A tam teda nájdu aj ten náš spoločenstvo prstenov kalendár. Aj také, máme tam takú ináč výbornú vec a to je taká partnerská hra, ktorá sa volá, že Duet. A to je tiež jedna výborná vec na tak rozvoj vzťahu partnerského a tak. Takže tam nájdete náš milión takýchto otázok, aké sme dneska dali. Takže... Áno, bolo to inak pre mňa, neviem, aký z toho mali pocit naši diváci, ale pre mňa to bolo veľmi pozitívne celé. Napriek tomu, že si uvedomujem náročnosť tohto všetkého, čo si tam povedala, bolo to veľmi, veľmi pozitívne a veľmi aj také, že akože to dám. No to dúfam. No, takže ti ďakujem veľmi pekne. Ešte prípadne nejaký message, ktorý by si na záver chcela povedať, alebo ešte niečo, čo som sa ťa neopýtala. To ma napadne asi, keď budeme potom offline, ale... Ja napadnú zajtra dobré otázky, neboj sa. Ja to hlavne čo chcem povedať, že naozaj majme na seba a na deti také tie triezve očakávania. Nehroďme to prosto. Toto je také veľmi, veľmi dôležité, že buďme radšej krok vzad ako krok vpred. Že To je taký môj message možno, že naozaj nevytvárajme na seba tlaky, ani na deti tlaky. Máme času. Aj keď si často myslíme, že nemáme, tak asi vlastne máme. Ale áno. Pozorovať a spomaliť, si mi povedala po telefónu. Pozorovať a spomaliť, tak. Áno. To nás naučí asi najviac. Ja myslím, že všeobecne, keby nám prospelo ako ľudstvo, keby sme trošku spomalili, takže a ešte som si zapísala tvoju vetu jednu a čím to už úplne ukončím. Problém sa nedeje stále a preto sa treba pozerať na výnimky. A to sa mi strašne páči. Takže s týmto messageom odchádzam. Jednorožcom. Tešíme vás. Od dnes vás budú vaši ľudky počúvať. A vy... Ďakujem ti, Denisa, veľmi pekne. Ďakujem veľmi a rada som si ťa aj takto zvizualizovala. Dúfam, že sa ešte uvidíme. A vy, ak chcete toto ešte raz pozrieť alebo to chcete niekomu posunúť, tak môžete urobiť na YouTube. Oh, yes. Výborne. Dobrú noc. Ja ďakujem tiež veľmi pekne. Všetkých pozdravujem. Ahojte.